takto ovoňam. A tá vôňa sa mi dostane do hlavy. A to ma tak vždycky takto... A vieš, že mám ísť tým smerom. Ale už to dlho nebudem, pretože ja idem na psychiatrické oddelenie, lebo už to tu nezvládam. Všetky. Dobre, tak jedno. Garamararam, hararaman. Garamararam, hararaman. Barararam, bararam. Garamararam, hararaman. Bararam. Ukradol som Jančimu kameru. Musel sa pozdraviť z tábora. Janči, kde si vylihuje, je to lenivec. Ukradol som mu kameru. Tu na kuchyňa pripravuje. Pozdravte do videa. Presne takto sa má po skautsky natierať chleba. Ale proste, kto natiera chleba sekerou, je proste úplne trápny. A ešte takto musíte oblíznuť. Pán Svitana si tu zase nechal kameru. Veľmi nezodpovedný človek, tak som musel niečo natočiť. A pozrite sa. Onej, nešťoviš na vecko, tak počúvate, jak to čvachta. Sa tu vymočil pod moju posteľ, chuligán. Keďže Jan Svitana, ten nezodpovedník, si zase zabudol kameru na posteľ, ja ma naučil s ňou ovládať a už to viem naštelovať. Tak vám ukážem Matúša Hatalu. Matúš Hatala, táborový vodca PSD. To som ja. Natáča minútu 40. Dúfam, že Janči mu vydrúzgam baterku. Tu nájde veľký šramák, aj všetko možné, recidivista, výpalník, Juraj Štefanec. Ale na to si nevieme míňať čas. Tu hneď tu máme prvú programovú skautského tábora, Katarínu Harzekovú. Bang, pak, pim, lak, pum, lak, pim. Tak a tu je Julka. Jo, ma kopla do kolena. Tu je Kamila. Jej. Tu a tento veľký bicepsové monštrum, Michal Masný. To som ja. Gara, pozdrav do videa. Ahojte všetci. Dobre, tu je Jožko, to je náš vodič. Není taký železný. Dobrý deň. Jej, ľudia, Jožko mi to vysvetlil. Neviem, čo sa tu porobilo. Natáčam 3 minúty. Toto bude taký riadny vlog. Ale kúkajte, čo všetko musím umyť. To je... Teraz som takto otočiť. Je takto. Toto všetko musím umyť, to je tu za mnou. To je naša zdravotnička. Pozdrav do videa. Zase to musím povedať takto, že dobrý, to je naša zdravotnička. Vieš, a takto proste musíš ísť a tu tak každý obehnúť každého. Ja nekladím. Tu je náš zástupca táborového. Ale to si berem, ja si to berem, ja som kameraman. Zobrali si na to nejakých ľudí? Ešte nie, už idem. To je Martina. Idem, poď, Miško, so mnou. A ja si idem zohnať ľudí na umývanie tohto špinavého bordelu. Ja si tam zabije, keď uvidíš, že som natáčal 10-minútové video, ale nevadí. Nemáš to ponechávať na svojich posteľach. Takto sa otočím. Jau. Že ma Janči nezabije. No tak čo treba robiť? Nerež. Dobre. Nemusím? Ja som bol včera. Vieš, ak chodili v tom GTAčku? Jak behali? Dober. A teraz tak nastal? Tady je Janči Svitana. Som ukradol kameru, dúfam, že ju teraz nejde hľadať, idem ju rýchlo vrátiť. 7 minút? Ja už natáčam 7 minút, idem ju rýchlo vypnúť, majdi sa. Ahojte rockery! Takže milí youtuberi, milí tiktokeri, ja sa vám prihováram dnešného ďalšieho vlogu. Dnešný vlog bude o tom, ako sa nerobia kliky. Takže kliky sa nerobia takto, takto sa máva. Tu máme nejakých ujov a tety v čiernych klobúkoch.
Menujú sa Jesse Jones, najrýchlejší pravá ruka na divkom západe. Takto som bol skoro zabitý, ale no tak nikto netrafí. Ja. Ja sa trafím sám. Ej, oni sú tam divní, asi si čo si dali, sa tam iba smejú. Ja idem radšej preč, všetci sú tu divní. Radšej idem na to, či zase stožiar. Jak keby huby pojedli. Tu máte. Jak keby divé huby pojedli. Technologia! Používajú plošky do samostu a idite. Dobrý deň, ujovia a tety. Dneska tu máme vyvolávať cenu 44 eur za moje vložky. Počujem 5000 eur, počujem 5000 eur. Pán včer, sú použité, kto dá viac? 200 eur, 200 eur. Kto dá viac použité vložky moje? 100 eur a 1 cent. 200 eur a 1 cent, kto dá viac? 200 eur a 5 centov, kto dá viac? Peťo Malkus, kto dá viac? 500 eur, kto dá viac? Kto dá... 1000 eur, kto dá viac? Milión, máme tu milión! Kto dá viac? Čiže čo sa týka skátskeho tábora, tak to je za to, že sa idete domov. Ja vás zdravím z dnešného ďalšieho podcastu a ja mám pre vás veľmi smutnú informáciu. Náš skautský tábor sa náhle musel zrušiť. Aký má na to náš zástupca? Som teraz hovoril. Ticho, musí znova. Mrzí nás to, je mi to veľmi ľúto, inak to nešlo. Ja chcem povedať k tomuto jednu vec. Teraz sa ideme fotiť a ja vám akurát nasímam, ako to náš táborový vedúci zorganizovať. Tu je náš táborový vedúci a tu nás sú deti. Bude to veľmi ťažká úloha. Viacej tam, hej! Viacej doľava. Je Martina Masna, ktorá to všetko bude fotografovať. Má veľmi profesionálny tučný foťák. A my sa už ideme fotiť a ja sa ozvem naspäť, keď bude náš posledný táborový obed. Zatiaľ sa lúčim a majte sa krásne, neviem, kde sa to vypína, už som to našiel. Takže dovidenia. Skauti, vážené skautky, vážení ženy po 70-ke, máme tu posledný obed. A tu je náš hlavný poskytovateľ našej techniky, Jan Svitana. Zároveň je to aj oddelový vodca Falka. To najlepšieho oddelu v 25. zbore Vodopád a aj tak na celom zbore. Pod slnkom. Pod slnkom. Keď nesedí slnko, Súhlasím s tým, že šance Falko celkom je. vyrovnané, ale keď zasedí slnko, tak Máme tu Braňa Kvoceru. Ako hodnotíš koniec skautského tábora? Vynikajúca polievka. A ako hodnotíte koniec skautského tábora? Je to ako nečakaná hnačka. Je to nečakané, ale veľmi dobré. Ako hodnotíš koniec skautského tábora? Užívam si to, idem domov, dám si teplú sprchu. A cítia podobne aj malí ľudia koniec skautského tábora ako veľkí ľudia? Necítia. Paula možno není výškovo najnižšia, ale v srdci najvyššie vždy bude nízka. A Jožko Brezaný tu je a práve si vychutnáva svoj posledný obed. Ako hodnotí svoj posledný obed? Uchvatne. Ja sa pýtam Zuzky Malkusovej, ako hodnotí svoj posledný obed. Ešte som ho nemala. A vy, ako hodnotíte tento posledný táborový skautský obed? Takto. Masívne. Ohodnot do videa. Čo mám hodnotiť? Neviem, všetko. Dobre, tábor bol super a škoda, že sa končí už. Máme tu ďalšiu negatívnu odpoveď na to, že sa končí skautský tábor. Ale možno skautský tábor končí, ale vy tu môžete byť s nami ďalej. Na rádiu iba s nami. Ja som Richard Santa, ak vy chcete poslať nejakú pozbudzujúcu SMS v tvare skautský tábor, pošlite na telefónne číslo 0903 555 333 a my sa vám zaručene ozveme.